Júnovej pobožnosti sa zúčastnilo takmer 3200 domácností. Niektorí z nich prišli aj na Svetu Omšu. Jún je mesiac Ježišovho srdca a Ježiš sa nám ponúka svojim srdcom, aby sme čerpali silu z Neho. On sám povedal, poďte mne všetci, ktorí ste preťažení a ja vás posilním. A vyzveli sme ľudí, ktorí chcú, tak si objednali ikonu Ježišovho srdca, Krista Čelavíko Lubca, Krista, ktorý miluje človeka a tou láskou chce oslovovať iných pre radosť a pre vieru. Ikona Ježiša Krista milujúceho ľudí je grécko-katolícka ikona, ktorá vyjadruje spojenie východu a západu. Bola doplnená prvok úcty k Boskému srdcu. Modlia sa litánie k Ježišovmu srdcu, potom takú modlitbu blízkosti Ježiša, modlia sa za svojich blízkych a za misie, že spolu s Ježišom oslovujeme iných pre Ježiša a chceme a modlíme sa aj za misionárov, ktorí slávia sveté Omše v misijných krajinách. Tá každá modlitba je povznesenie sa k Bohu a to sú také vzácne chvíle v dnešnom hektickom svete. Ja sa modlím za misionárov už dávno a veľmi som sa potešila tejto iniciatíve. Dnešný deň som obetovala pre zomrelých. Takže celý tento deň a pán Boh, to asi si lebo mám taký náročný deň, že, že sa tomu teším. Pápežské misijné diela pripravujú na október pobožnosť doma s ikonou Pani Márie Matky Ticha a na Vianoce to bude pobožnosť požehnania príbytkov trojkrálovou hviezdou.